To je môj. Cicinaček. Cyklistický ček. Dobre. Forman, Federal. Deviatky čísla. Predstavek Shadow. Račianska 25. Odišiel. Blahové. Potom Blahové zloženie. bicykel postavený na tomto pegu Kult. Na tomto Kult pegu. So servitkou Harmon. Tom, od Alexa do Rače. Plášte gumy. Áno, do Rače. 2,4 číslo gumy. Nevidím to. Niekde sa to tu objaví. Tu je to. Zavrti sa. 2,4 číslo gumy. Poď sedlo aké? Sedlo Od mami z od pekárne. federálnej policie. Toto je, že Potom Mission Complete. Mission akože oni, pod sedačkový kolík. Áno. Rám, neviem, či som ešte hovoril, ale je čo je to toto? od Alexa Danačiho. Potom toto je akože ozbené koleso. Aké? Je to z Nemecka, Eklat. Je to Germany. Germany. Asi. Luky. Aj no. VTP. Legrácia. Áno. Tuto Legrace. pekne poškvrnené. Legrace, pekné pedále, zedrané jak tvoja mamka. Bicyklu, náboj, úplne na piču. Neodporúčam. Hubgardy, 9 ich je. 9 po prípade. 2 pegy. To sú základ Áno, bicykla. potom znova, potom reťaz. Si už nehovoril? To som už nehovoril. Ne. Si pána. Povedz nejakú pičovinu. Pičovina. Dobre, už vidím.